Dobrý deň, vitajte opäť pri našich rozhovoroch v telke. Kasovia Skate Cup sa blíži a aj preto sme veľmi radi, že naše pozvanie prijali dvaja známi slovenskí skateri, bratia Turiovci. Vítajte v štúdiu. Hneď na začiatok by som sa opýtala, čo je to vlastne Skate Cup, ako často sa organizuje, ako to vlastne celé prebieha? Tak Kasovia Skate Cup má dlhodobú históriu. Prvá súťaž sa organizovala v Košiciach v roku 1991, s tým, že pokračovala plynulo do roku 1998. To organizovali vlastne prví skateri v Košiciach. Následne tam bola menšia generačná obmena a prestávka. Nemal to kto organizovať, až prišlo naše občianske združenie Ťanovská Skate Crew. No a pustili sme sa do toho vlastne v roku 2014, keď sme nadviazali na tradíciu a začali sme organizovať túto súťaž priamo tu na Kultúrparku. Čo obnáša organizovanie takéhoto veľkého podujatia? No, hlavne je potrebné zabezpečiť dostatok financií na to, aby sme vedeli vykryť všetky náklady. S tým je spojené samozrejme zabezpečiť kvalitných jazdcov, dať vysoké prize money, hlavne to je najväčším lákadlom samozrejme všetko, celý ten background tej súťaže, to znamená, že zabezpečiť fotografov, kameramanov, ozvučenie, a rovnako aj nejaký sprievodný program k tomu, aby si na svoje prišli aj skateri, ale aj široká verejnosť. Sprievodný program, tak aký bude? Bude vo forme stánkov, teda naši partneri si pripravili jednak pre divákov, ale aj pre súťažiacich rôzne teda chill zóny a podobné miesta, kde si budú môcť oddychnúť alebo respektíve sa dozvieť niečo nové o skateboardingu, po prípade zistiť teda nejakú históriu o hľadom súťaže. Ako bude prebiehať ten celý deň toho Skate Cupu? Začne sa skoro ráno, alebo kedy sa začne, ako to vyvrcholí prípadne? Tradične začíname o 10. registráciou, do tej 12. približne hodiny bude prebiehať. Vlastne v tomto rozvedzi časovom sa budú môcť jazdci rozjazdiť a teda pripraviť sa na samotnú kvalifikáciu, ktorá začína o 12. Bude sa jazdiť v dvoch kategóriách, to znamená, že do 16 rokov na 16 rokov. Tak to rovnako bude prebiehať aj kvalifikácia, aj semifinále a finále. Finále odhadujeme, že bude prebiehať niekedy okolo 18. s tým, že po samotnom finále bude prebiehať súťaž najlepší trik, tzv. Best trik, až sa dostaneme k samotnému vyhodnoteniu, ktoré očakávame niekedy pred 19. To sa každý predstaví. Máme nejaké tie významné mená, ktoré už potvrdili svoju účasť? Hlavným lákadlom sú každoročne zahraniční jazdci. Tento rok sa nám podarilo doposiaľ vlastne získať čo najviac zahraničných jazdcov. Predstavia sa nám tu na jazdci z Ameriky, z Argentíny, z Peru, či Južnej Afriky. Nebudú samozrejme chýbať jazdci aj z okolitých štátov, ako je Maďarsko alebo Česká republika. OK, spomínali sme tých zahraničných, a teda kto, aké zastúpenie príde práve zo Slovenska alebo priamo z Košíc? Budú nejaké významné mená? Viac menej, tak Richard sa predstaví tradične na podujatí, keďže veľmi rád chodí na toto podujatie a v rámci aj toho, že má strašne nabitý program, tak rád sa ukáže aj pred domácimi divákmi. Každopádne očakávame účasť celého Slovenska, či z Banovec nad Bebravou, Prešova, Popradu. Viac menej z každého mesta väčšieho bude tu na zastúpenie predpokladané. A čo očakávate, vyhrajú tí domáci, naši jazdci, alebo skôr tí zahraniční? Alebo nedá sa to ešte nejako takto odhadnúť? Zatiaľ nevieme povedať, nakoľko sme ešte nevideli ich tréningy, ale pevne tomu veríme, že či už diváci, alebo samotní jazdci si užijú deň plný skateboardingu a teda budú mať sa na čo pozerať. Ríšo, ty si sa už zúčastnila iných zahraničných nejakých turnajov, tak je nejaký rozdiel medzi našimi slovenskými, prípadne týmto košickým a zahraničnými, je nejaký v úrovni, v jazdcoch, v organizácii, alebo ako to je? Samozrejme, že všade vo svete napríklad ten skateboarding je trošku na inom leveli, samozrejme v iných štátoch v Amerike, alebo v Japonsku, alebo takto, tak level jazdenia je samozrejme vyššie, lepšie podmienky, ale akože sa týka formátu súťaži, v podstate je to podobné, akurát som povedal, že Kasovia iná tým, že nie je to v skateparku, ale je to priamo na streetovom spote a sú tu tie prekážky priamo na to na mieru pripravené. No a väčšinou tie súťaže sú podobné, proste, čo sa týka prebieha kvalifikácia semifinále, finále. Diváci samozrejme, že takto by som to zhrnul. Spomenul si prekážky, tak aké budú tie prekážky? Asi nám povedz viac o tom ty, keďže jazdíš. Tak vlastne tým, že robíme to na Kultúrparku, tak vlastne tu je jediný základný spod, je tu ten múrik, ktorý je postavený, to má také malé pódium.
vlastne k tomu sa pripája rôzne bengy, tam budú rôzne zabradlia, muriky, potom jak sú tie biele také sedačky, cez to bude vyhadzovačka, sa bude dať cez to skákať, potom my to voláme Ačko, tak to sú také dve bengy, vlastne šikminy pri sebe s murikom a s tyčkou, no a vlastne ešte rôzne iné také muriky na zemi a takto. Parejme sa niekde na začiatok toho skate cupu, tak ako vznikla tá celá myšlienka? Dostala sa tá myšlienka aj k vám? Tak primárne to bolo založené na to, že dá propagovať ten skateboarding. Aj v roku 1991, kedy to priniesol Jaro Kudlovský, vlastne zakladateľ Kasovia skate cupu do Košic, bola tá myšlienka prezentovať to pred ľuďmi. Tie prvé súťaže Kasovia skate cup sa organizovali pred magistrátom mesta Košice, kde teda bola rovnako obrovská veľká plocha a teda samotní okolujúci sa vždy zastavovali a teda pozerali na niečo netradičné, rovnako ako aj dnes. Vieme, že hrozilo, že tento rok sa skate cup nebude organizovať. Ako sa vám to podarilo vyriešiť a prečo vlastne vznikli takéto problémy? Za všetkým boli financie. Tým, že mali sme pravidelných partnerov, ktorí nám pomáhali, tento rok sa vyskytli problémy a nevedeli nás podporiť. Avšak po zverejnení článku nás podporilo mesto a rovnako aj organizácia K13, za čo sme nesmierne vďační a teda podarilo sa celú situáciu vyriešiť a teda zachrániť a pevne veríme, že naša spolupráca bude pokračovať rovnako aj v budúcich rokoch a teda budeme opäť vedieť ľuďom priniesť trošku netradičné športové podujatie. Aké sú podmienky na skejtovanie tu práve v Košiciach? Existujú nejaké organizácie, ktoré sa tomu venujú, majú nejaké miesta, nejak sa združujú? Alebo ako to funguje? Tak vlastne, čo sa týka aj za celé Slovensko, tak Košice je tá hlavná scéna, tu je to proste úplne silné. A vlastne my zastrešujeme ako organizácia, sme vlastne občianske združenie Ťahanovská Skate Crew, čo už fungujeme od roku 2002. No a by som povedal, že máme tu jeden z najväčších skateparkov na Slovensku a asi to najväčšie miesto, kde sa skateuje a najviac ľudí schádza je Kultúrpark vlastne, čo je vlastne taký streetový spot, kde vlastne v centre mesta, čo vlastne nielen čisto len pre skateákov, ale aj iné športy tu chodia, alebo ľudia len tak chillovať, tak to je hlavne to, by som povedal, to hlavné miesto, kde sa tu skateuje v Košice. A tak samozrejme máme ešte vo výmeniku od K13-ky skateboardový bazén na ľudovej ulici, kde sa vlastne môže v zime skateovať. Ako sa ty pripravuješ na takúto súťaž? Neviem, či prípadne na tento Kasovia skate cup, ktorý bude, ale na celkovo súťaž, ako prebieha, aká dlhá je približne tá príprava? Tak väčšinou tá príprava prebieha v tých zimných mesiacoch, lebo keď je tá sezóna, tak teraz momentálne každý víkend som niekde inde, furt sú súťaže, takže väčšinou dám tú zimnú sezónu, takže posilovňa, plávania a taktiež tréningy v rôznych halách. Väčšinou v Prahe to je, alebo niekde cestujeme do tých teplejších krajín, kde sa dá cez zimu jazdiť. No a vlastne keď sú tie súťaže, tak je to už vlastne o tom istom, že každý víkend sme niekde inde a vlastne tie skateparky sú iné a podľa toho si zotovujeme tú jazdu alebo svoje triky, čo vlastne budeme predvádzať buď v tých kvalifikáciách semifinále alebo finále. Spomínal si súťaže, tak aké si absolvoval a umiestnil si sa nejako? Tak tento rok napríklad na FISA World v Saudskej Arabii som skončil na druhom mieste. Vlastne tak, že sa skateboarding stal olympijským športom, tak už sme začali jazdiť na tie rôzne kvalifikácie. Teraz napríklad v Londýne sme boli pred dvoma týždňami, čo bola prvá kvalifikačka, tam som skončil na 12. mieste. V finále mi ušlo tesne, no a väčšinou tento rok som vo finále, bol som na každej súťaži vo finále, ale nejak mi to nevyšlo na tie podiové umiestnenia. Aké sú podmienky na to, aby si sa kvalifikoval na olympiádu? Tak vlastne celý ten proces bude prebiehať tento a ďalší rok. Máme asi dokopy 10 súťaží. A na tú prvú olympiádu, čo bude v Tokiu 2020, kde bude skateboarding zaradený, no tak ide 20 ľudí za tú moju kategóriu. No a môžu ísť 6 ľudia sú garantovaní ako za kontinenty a plus maximálne 3 za krajinu. Takže ja som teraz v Londýne skončil na tej prvej zastávke 12. Takže sú to dobré prvé body, pretože najlepšie vždycky skončí v top 20, ale ako tam budú tie krajiny, tak sa bude to škrtať, takže sa tam môžu dostať aj z 30. miesta, ale tak ja si myslím, že na začiatok je to dobrý štart, 12. miesto a bude treba udržiavať to celkové poradie a vlastne tesne pred olympiádou sa z tých celkových výsledkov vyberú tí top 20, ktorí sa zúčastnia Tokia 2020. Ako to prebiehalo v Londýne? Bolo to niečo iné? Pocítil si nejaký stres? Predsa len to je už niečo väčšie, nejaká vyššia liga, olympiáda?
tak konkrétne tento typ súťaže sa to volá Street League, tak vlastne my sme mali na začiatku tohto roku majstrovstva sveta, kde vlastne som musel skončiť do top 38, aby som sa kvalifikoval do tejto súťaže. No toto bola moja taká prvá oficiálna zastávka. Je to trošku iné, je to iný formát jazdenia, hlavne sa to organizuje v halách a tie tréningy tam sú tiež len obmedzené, takže je to trošku iné. No a ako tréma samozrejme tam bola, pretože ide tam už o trošku viacej, ale ako ja si myslím, že tá prvá oficiálna 12. miesto nie je zlé, ja si myslím, že dá sa na tom budovať, zlepšiť sa do budúcna a si myslím, že raz to môže prísť a skončiť na podiovom umiestnení aj na tej Street League. Super, tak ja ďakujem. Držím tebe palce, aby si sa kvalifikoval na súťaži. A tebe držím palce, aby všetko vyšlo tak, ako má deň, kedy to má prísť. Ďakujem pekne aj vám, že ste nás sledovali a vidíme sa pri ďalšom rozhovore v štúdiu.